Text Race, Rapidemia. Aha. Super swag, mám super swag. Nikto z vás nemá super swag. Mám super rap, si môj super bež. Preč do mňa tvoj swag je wack. Každý z vás zrazu omila o swagu. Pred rokom nikto nevedel, že je tu. Väčšina berie to zase raz hladovo. Nemáš swag, pokiaľ nemáš na to som od vás ďaleko hrať svoj rock'n'roll. Palba je priama a keď si baknem bonk, nie si swagger boy. Šetri sa na ten joint, aj tak ťa rozsekaj. Ja sekam to s mačetou, tvoj outfit je prepodený, cítiš sa hrozne. Radšej si chod zjať drink, pri bare robíš bord. Čauko. Ahoj. Aké je tvoje meno? Volám sa Denis Farkáš. Za koho zápasíš? Zápasím za Hydrany Gym Prievidza. Kde ťa najbližšie uvidíme? Uvidíte ma v Titan Fight Night v Partizánskom. Aký je tvoj vzor, ak nejaký máš? Samozrejme tréner a všetkými, ktorými trénujem. Sú moje vzory. Čo by si chcel dosiahnuť? Chcel by som sa dostať na nejaké najvyššie miesta, k tréner alebo ostatní, s ktorými trénujem. Aspoň. Aké je tvoje obľúbené jedlo? Najobľúbenejšie jedlo je asi nejaká ryba. Asi? Asi, určite. Komu by sa chcel poďakovať? Rodine, mamine hlavne, trénerovi, ma trénuje a určite ľuďmi, ktorí trénujem. OK, takže vidíme sa 5.12.? Vidíme sa 5.12. OK, ďakujem ti. A ja. Super swag, mám super swag. Nikto z vás nemá super swag. Mám super rap, si môj super bež. Preč do mňa tvoj swag je wack. Každý z vás zrazu omila o swagu. Pred rokom nikto nevedel, že je tu. Väčšina berie to zase raz hladovo. Nemáš swag, pokiaľ nemáš na to som od vás ďaleko hrať svoj rock'n'roll. Palba je priama a keď si baknem bonk, nie si swagger boy. Šetri sa na ten joint, aj tak ťa rozsekaj.